Cyklické folklórne vzdelávanie je názov kurzu, ktorého výučba začala už tento mesiac. Je určené nielen pre priaznivcov folklóru. Vzdelávanie je akreditované ministerstvom školstva a prebieha v priestoroch Oravského svetového strediska v Dolnom Kubíne. Celkom až 16 účastníkov z Oravy, Žiliny a Martina počas jednotlivých stretnutí získa tak teoretický, ale aj praktický prehľad zo základov folkloristiky. Ďalej sa oboznámia s obyčajmi životného cyklu a s kalendárnymi obyčajmi, ktoré sa vlastne vykonávali na Slovensku. A ďalšou veľmi dôležitou časťou kurzu bude stretnutie, ktoré bude zamerané na vyhľadávanie folklórneho materiálu, prácu s respondentom a spracovanie tohto folklórneho materiálu do scenických podôb alebo pri práci s deťmi. Na konci 10 stretnutí absolvujú účastníci aj záverečnú skúšku. Tá bude na budúci rok v júli a bude pozostávať z praktickej časti. Každý absolvent si pripraví vlastnú choreografiu, tí, ktorí sa vlastne chcú venovať v tomto smere. No a tí, ktorí budú chcieť vyučovať nejakú regionálnu výchovu, tak s deťmi si pripravia nejaký výskum na určitú tému, ktorú si vyberú. Toto vzdelávanie prebieha na Orave. Čím je podľa vás typická Orava so svojím folklorom? Čo je to také typické, jedinečné? No, Orava je zaujímavá z viacerých hľadísk. Myslím si, že aj po tej piesňovej a inštrumentálnej stránke tu nám prevládal pastierský spôsob života v minulosti a to sa prejavilo aj na tej kultúre. Je tu veľmi veľa pekných, hodnotných piesní s touto tematikou, takisto aj nástrojové zastúpenie rôznych pastierských píšťal. Takisto, ak by som mal povedať, kolektívna hra na Severnej Orave prevládá goralská tradičná archaická sláčiková zostava. Dole na Dolnej Orave je to už zase obohatené o kontrabas a cymbal. Táto Orava je veľmi pestrá ako málo ktorý región na Slovensku. Z Dolného Kubína pre televíziu Oravia Janka Graňáková.